Takže blíži sa nám jar a leto a všetci sa troška tak začneme pozerať po tej strave, že chceme sa stravovať tak trocha lepšie fit. A ja som si práve dnes pripravil pre vás jeden fit recept, kde použijem teplne upravené kuracie prsia. Spravíme si ho s takým ragu šošovicovým šalatíkom a celé to bude naozaj veľmi jednoduché a fit. Ako prvé si zapneme pod pannicou teplo, aby sa nám to mohlo robiť. Potom si nakrájame cibulu, v tomto prípade naozaj na jemno, už to nie je úplne jedno. Použijeme olej, troška masla, pridáme cibulu, dobre osolíme, okoreníme a nastúvame tam troška cesnaku. Cibulku restujeme tak do mierne hneda. Následne tam pridáme teda mrkvu a sedano celer, ktorý sme si nakrájali na takéto drobné kocočky. Dobre, už máme takú do hneda. Vložíme tam teda to sedano. A takisto pár minút porestujeme. Pridáme šošovicu. Takže do nášho ragu sme si pridali troška vývaru, citronovú šťavu. Nechali sme to uvariť tak, nie úplne, aby to bolo rozvarené, ale jemne, aby to chrumlo, aby to malo stále tie výživové hodnoty, ktoré to má mať. Necháme si to vychladnúť a medzi tým, ako sa nám chladne tá šošovica alebo to ragu, si nakrájame mäsko na kocky. Šošovičku máme vychladnutú, dáme ju do misky, pridáme mäsko, miešame, pridáme jogurt. Teraz zoberieme si ten šalátik Little Jam, rozoberieme si ho na menšie kúsky a ja by som ho krájal len čisto takto pozdĺžne. Super, môžeme si to nabrať na tanier. A na záver to pokvapkáme ešte prepáleným maslom. To znamená, že maslo si necháte naozaj ako keby trocha zhorieť, ono vám znedne a chytí takú orieškovú chuť. A je to veľmi dobrý, namiesto oleja použijete takéto maslo, ktoré má takúto krásnu hnedú farbu. Pevne verím, že sa tento fit šalatík vám páčil a že si ho teda pripravíte aj doma. Dajte mi vedieť, ako vám chutil. Dobrú chuť. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.